Takže samozrejme na ten zápas do Francúzska sa všetci tešíme konečne. Bude aj iný zápas ako u nás v lige, lebo sa tu stále v podstate omielame tie isté družstva a je to zmena pre nás. Chceme uspieť, chceme udržať čo najlepší výsledok. Všetci sa na to tešíme, keďže sme tu aj starší hráči, ktorí už možno je to jeden z tých posledných zápasov. Dúfam, že nám to vyjde na záver tej kariéry uhrať a dostať sa znovu cez nejakého silného supera ako je Chambery a dostať sa čo najďalej. Tešíme sa na domáce zápasy, ktoré budú a dúfam, že ten zápas tam uhráme tak, aby malo sa o čo doma hrať.